Vlk a 7 kozliatok. Kde bolo, tam bolo, na kraju hvorke v starej chate žila stará koza. Táto koza mala 7 utešených kozliatok, ktoré mala rada, ako len mamička vie ľúbiť svoje detičky. Boli dni, keď mamička koza musela výjsť z chalúbky, aby zaobstarala jedlo pre seba a detičky. Dnes bol jeden taký deň. Zavolala svoje detičky, aby im porozprávala o bezpečnosti. Milé moje detičky, počúvajte pozorne. Idem do hory po jedlo. Dávajte si ukrutánsky pozor, lebo som počula, že sa vlk túla po hore. On je veľmi nebezpečný a ak sa dostane dnu, zožerie vás. On je veľmi prefíkaný vlk. Môže vás podviesť pretvarovaním. Môžete ho spoznať po hrubom hlase a čiernych labkách. Takže len zostaňte vnútri a neotvárajte nikomu. Netráp sa, mamička, my si dáme pozor a budeme sledovať všetko, čo povieš. Nepustíme nikoho dnu, môžeš ísť bez trápenia. A tak zniesla všetky jej utešené kozliatká do chate a postarala sa, aby zamkli dvere pred ako čo odišla do hore. V istom čase starý vlk sa skrýval za stromom a pozeral, ako mamička koza odchádza. Netrvalo dlho a niekto zakopal na dvere. To je... Otvorte mi, milé detičky. Prišla vaša mamička a každému z vás niečo dobré priniesla. Ale kozliatka počuli hrubý hlas, vedeli, že to nie je ich mamička a povedali. Ty nie si naša mamička. Naša mamička má milý hlas a ty máš hrubý a skazený hlas. Ty si vlk a preto choď preč, lebo my ti aj tak neotvoríme. Vlk šiel preč a rozmýšľal, ako by mohol premeniť svoj hlas. Šiel vidieť včeli na strome a zobral celú úľ medu, aby premenil svoj hlas na milý a sladký. Potom sa vrátil ku chalúbke, kde žili kozliatka a zase zaklopal na dvere. Otvorte mi, milé detičky, to som ja. Vaša milá mamička a každému z vás som niečo dobré priniesla. Vlk bez rozmýšľania, aby bol celkom istý, že má milý hlas, položil si na okno čiernu labu, kozliatka ju uvideli a vedeli, že niečo nie je v poriadku. Nie, nie, nie. Naša mamička nemá veľkú čiernu labu. Ona má krásne malé kopytá. Ty si vlk, choď preč. Vlk zase šiel preč a rozmýšľal, ako by zamaskoval svoje laby. Mal geniálnu ideu. Rozbehol sa vlk za uhol, kde žil pekár, a nežne si položil laby do vreca múky. Vlk sa rýchlo vrátil späť ku chalúbke a keď stihol, pomyslel si. Uvidíme teraz, či mi mizerné kozliatka neotvoria dvere. Zaklopal na dvere po tretí raz volajúc. Otvorte mi, milé detičky! Vaša mamička sa vrátila a každému z vás niečo dobré jesť priniesla. Najstaršie malé kozliatko sa priblížilo ku oknu a vykríklo. Ukáž nám svoje chodidlo, aby sme vedeli, že si naozaj naša mamička. Vlk postavil na okno laby prekryté múkou. Vidíte, to som naozaj ja tento raz, vaša mamička. A tak utešené kozliatka boli sklamané, že je to vonku ich mamička a najstaršie kozliatko opatrne otvorilo dvere. I hneď vlk zletel dnu vrieskajúc hrubým hlasom a malé kozliatka začali kričať a šplhať sa, ako by sa ukryli v malej chalúbky. Jedno skočilo pod stôl, ale vlk ho našiel a zhltol ho. Druhé sa ukrylo za varičom, ale vlk ho našiel a zhltol ho. Tretie sa ukrylo v komore, ale vlk ho našiel a zhltol ho. Štvrté sa ukrylo za mamičkinu leňošku a vlk ho našiel a zhltol ho. Piaté sa ukrylo pod posteľné príkryvky, ale vlk ho našiel a zhltol ho. Šieste vliezlo pod umývadlo, ale vlk aj toto našiel a zhltol ho. Jedine siedme, najmladšie aj najmenšie kozliatko, ktoré sa ukrylo poza staré detkové hodiny, vlk nenašiel. Keď vlk nemohol nájsť viac nikoho, zašomral. Nemôžem sa spamätať, koľko nich tu bolo, či 6, či 7. Nemôžem sa spamätať, koľko nich som už zjedol. Zasmial sa aj pošúchal si brucho. Plný som akokoľvek, idem si priľahnúť a ak aj niektoré zostalo, chytím ho pozdejšie, do toho som istý.
Vlk sa potuloval vonku, našiel útulné miesto pod jablkovým stromom a išiel späť. Onedlho začal hlasne chrápať. Onedlho sa mamička koza vrátila s jedlom, ale na jej prekvapenie uvidela, že sa predné dvere šírom otvorené. Zbehla dnu a začala plakať, keď uvidela, v akom neporiadku bola chalúpka. Vedela, že toto môže znamenať len jedno. Tu bol vlk a zožral všetky jej detičky. Zastonala a zabľačala. Ale potom počula tenký hlások z rohu izby. Mamička, si to ty? Ja som. Kde si? Čo sa tu stalo? Malé kozliatko vyšlo spoza starých detkových hodín, kde sa skrývalo a rozpovedalo mamičke všetko, čo sa stalo. Jaj, preboha, preboha. Stará mamička koza plakala. Aké nešťastie. Rozhodla sa, že vyjde von vidieť, či ešte niektoré kozliatko neušlo a tu pod jablkovým stromom uvidela vlkovú veľkú figúru, ako spí a chrápe. Priblížila sa mu bližšie a uvidela, ako sa vo vlkovom bruchu niečo pohybuje. Tu si ona pomyslela, že jej detičky ešte žijú. Odbehla rýchlo do kuchyne pre veľké nožnice, potom vlkovi prestrihla brucho a už po prvom zastrihnutí jej 6 kozliatok jedno za druhým vyskakovali z vlkovho brucha von. Matka bola plná radosti. Ten škaredý vlk bol natoľko pažravý, že ich všetky prehltol bez žuvania a tak všetky kozliatka boli bezpečné. Ponáhľala sa zase do chalúpky a vrátila sa s veľkou ihlou aj niťou. Povedala deťom, aby nazbierali veľké kamene. Naložíme mu kamene do brucha, objasnila im. A potom ho zase zašijeme. Naučíme ho pamäti. Každé malé utešené kozliatko sa ihneď vrátilo s veľkým kameňom, veľkým koľko mohlo uniesť a potom matka koza ich vložila vlkovi do brucha. Potom pokračovala so šitím brucha a keď to ukončila, všetci vošli do chalúpke a čakali pri okne, kým sa vlk neprebudí. Konečne sa vyspal. Cítil sa unavene a cítil, že bol ťažký, veľmi ťažký. A smedný, ale bol smedný. S veľkou námahou postavil sa na nohy a začal kráčať z nohy na nohu ku potoku a celou cestou stonal a lamentoval. Bože, bože, som toľko smedný, mohol by som vypiť celú rieku. Nakoniec prišiel ku potoku a ponoril si hlavu, aby sa napil. Ale keďže bol veľmi ťažký, so všetkými kameňmi v bruchu, sklzol sa dolu brehom rovno do rieky, kde skapal pod povrchom vody a zatopil sa. Vlk je mŕtvý! Vlk je mŕtvý! Stará mamička povolala všetky deti vo spolu. Počúvajte ma teraz. Poprvé pôjdeme upratať chalúpku a potom budeme mať veľkú hostinu s výbornými maškrtami, ktoré som priniesla z hory a pekne oslavíme, že sme prežili strašného vlka. A tak sa 7 utešených kozliatok naučilo, že nikdy nemajú veriť neznámemu. Mali takú veľkú hostinu ako nikdy dovtedy. Morálne ponaučenie. Podliaci sú nakoniec vždy potrestaní.